V júli 2026 sa v dopravnom priemysle chystá niečo naozaj veľké. Je to zmena, o ktorej síce mnohí počuli, ale málo kto jej naozaj rozumie do hĺbky. A nie, nehovoríme tu len o nejakom novom tachografe. Hovoríme o revolúcii, ktorá úplne prepíše pravidlá hry pre celý dopravný svet. A toto je veta, ktorú si zapamätajme. Je to úplný základ všetkého, čo prichádza. Celá tá zodpovednosť, ktorá sa doteraz akoby hádzala na vodiča na ceste, sa teraz sťahuje priamo do kancelárií. Priamo na stoly manažerov a konateľov firiem. Viete, presne tu vzniká to najväčšie nedorozumenie. Veľa dopravcov si povie, super, ďalšia byrokracia, ďalšia povinnosť s tachografom. Ale pozor, toto je naozaj nebezpečne zjednodušený pohľad, pretože v skutočnosti stojíme pred zmenou, ktorá od základov prevráti na ruby celý spôsob podnikania v tomto sektore. Takže poďme sa na to pozrieť trochu hlbšie. Aby sme pochopili, čo sa v skutočnosti deje, musíme si uvedomiť jednu vec. Samotný tachograf je len špička ľadovca. Je to v podstate iba nástroj na presadzovanie oveľa väčších zmien v legislatíve. A tu je ten kľúčový spúšťač, 2,5 tony. Od 1. júla 2026 sa totiž pravidlá Európskej únie, ktoré dobre poznáme z veľkých kamiónov, zrazu rozšíria na všetky vozidlá nad túto hmotnosť v medzinárodnej doprave. To znamená, že celý segment, ktorý doteraz fungoval tak povediac na divoko, zrazu vstupuje do prísne regulovaného sveta. A tie prísne pravidlá, o ktorých tu hovoríme, to je tzv. Sociálna legislatíva. Čo to je? No veľmi zjednodušene sú to pravidlá o tom, ako dlho smie vodič jazdiť, kedy musí mať prestávku, kedy musí odpočívať. A tachograf, ten je len taký policajt, ktorý dohliada na to, či sa to dodržiava. Pre segment dodávok to teraz znamená obrovský skok z takmer voľného trhu do sveta prísnych pravidiel ťažkej nákladnej dopravy. No a teraz prichádza ten prvý a možno najdôležitejší kritický bod. Právna zodpovednosť. Tá sa totiž kompletne presúva z vodiča na ceste priamo na spoločnosť a jej vedenie. Pozrime sa, čo to znamená v praxi. Pre manažment zrazu pribúdajú úplne nové, konkrétne povinnosti. Treba aktívne organizovať prácu vodiča. Treba vedieť preukázať, že sa vodič vrátil domov na odpočinok. Treba mu zabezpečiť a hlavne zaplatiť ubytovanie mimo kabíny. A ten najdôležitejší bod, firma nesie priamu právnu zodpovednosť za akékoľvek porušenia. A aby bolo úplne jasné, toto nie je nejaké odporúčanie. Tento presun zodpovednosti je napísaný čierne na bielom v nariadeniach Európskej únie. Je to skrátka zákon. Hotovo. Akékoľvek pochybenie sa teda už nebude riešiť len s vodičom pri krajnici, ale pokuta príde priamo na adresu firmy. Dobre, zodpovednosť máme za sebou. A tá nás celkom logicky privádza k druhému zásadnému zlomu. A tým sú, samozrejme, peniaze. Pretože všetky tieto nové pravidlá nevyhnutne menia celú ekonomiku dopravy. Tu je zoznam nových ekonomických realít. Povinné prestávky znamenajú, že preprava bude trvať dlhšie. K tomu si prirátajme náklady na ubytovanie, obrovskú administratívnu záťaž, správu všetkých dát z tachografov a samozrejme detailné plánovanie trás, ktoré musia byť legálne. Toto všetko sú nové, tvrdé náklady, ktoré musí každá firma započítať do svojho fungovania a do svojich cien. A dostávame sa k tretiemu kritickému bodu. Tým je kontrola. Pretože spôsob, akým budú úrady všetko overovať, sa mení úplne radikálne. A hlavne sa prehlbuje. Toto číslo mení hru. 56 dní. Presne takto hlboko do minulosti budú mať kontrolné orgány po novom právo nazerať. Takže už to nebude len kontrola toho, čo sa deje dnes, bude to komplexná kontrola záznamov a dát vodičov za posledné takmer 2 mesiace. A v tom je ten kľúč. Už sa nebude pozerať na jednu fotku, ale na celý film. Kontrolóri sa nebudú zameriavať na jedno ojedinelé zlyhanie vodiča. Namiesto toho budú analyzovať dáta za celých 56 dní a hľadať v nich systémové chyby, vzorce správania celej firmy. Inými slovami, ide o kontrolu procesov a rozhodnutí manažmentu. Z tohto všetkého je snáď už úplne jasné, že riešením nie je len kúpiť si novú krabičku do auta. Riešením musí byť systémová zmena vo fungovaní celej firmy, od plánovania trás cez školenia vodičov až po kontrolu a správnu archiváciu dát. No dobre, a aké to bude mať všetko dôsledky pre celý trh? Poďme sa pozrieť na to, ako sa celé odvetvie pravdepodobne pretvorí. V zásade sa očakávajú 3 hlavné scenáre. Časť dopravcov, najmä tí, ktorí svoj biznis model stavali na tom starom voľnejšom režime, to jednoducho neprežije. Skrachujú. Ďalšia časť firiem premietne všetky tie zvýšené náklady do svojich cien.
A potom je tu tretia, víťazná skupina. To budú firmy, ktoré sa sprofesionalizujú a prispôsobia svoje interné procesy novej realite. A tým sa dostávame k tej úplne záverečnej myšlienke. Konkurenčná výhoda už nebude v nízkej cene, ktorá bola často postavená na obchádzaní pravidiel. Ponovom bude konkurenčná výhoda v dokonale nastavených interných procesoch a v schopnosti dokázať, že firma funguje 100% v súlade s predpismi. A tak na záver zostávajú dve veľmi priame a naliehavé otázky, ktoré si musí položiť každý v tomto odvetví. Ako sú vlastne nastavené procesy vo firme? A je naozaj pripravená na to, čo príde po júli 2026? Pretože čas na prípravu sa naozaj rýchlo kráti.